Ten najkvalitnejší by vám mal trochu popáliť hrdlo. Olivový olej treba v kuchyni používať prednostne, pretože patrí medzi 5 najzdravších surovín sveta. My sme boli pri tom, ako ho vyrábajú pestovatelia v Chorvátsku. Rozsiahle olivové sady sú aj na Istrii. 1800 stromov pestuje na svojom pozemku Diego Juriševič. Úroda je každý rok iná, no vypestujeme od 40 do 50 tón olív. V 2023 to bolo solídne. Z 1 tony olív sa vyrobí 1000 litrov oleja. Zber sa začína v októbri. Pod olivovníky podložia veľké plachty. Úrodu tak využijú v podstate do poslednej olivy. Mňa zaujíma kvalita a nie kvantita. Liter môjho oleja stojí 20 eur. Olivy mi pomáhajú zbierať známi a kamaráti z Rakúska, Nemecka i Slovenska. Peniaze nechcú, platím olejom. Olivy najprv očistia a pomelú. Hrubo spracovaná masa potom smeruje do lisovacích zásobníkov. Na konci je olej. Predtým ale ešte prejde cez špeciálne filtre. Prečistia ho, aby bol úplne číry. Za hodinu dokážeme spracovať aj 1200 kg olív. Ročne je to 500 tón. Olej sa skonzumuje a z hrubej masy je hnojivo a využije sa všetko. Tajomstvo zdravia poctivého olivového oleja tkvie v tom, že obsahuje veľmi veľa mononenasýtených kyselín, inak povedané kyselinu olejovú. Tá je prospešná nielen pre cievy, ale vôbec pre celé telo, pretože má aj protizápalové a množstvo iných účinkov. Kvalitný olivový olej sa dá rozoznať nielen podľa ceny, ale aj podľa chuti. A nebojte sa dopriať si denne jednu polievkovú lyžicu. Pri kvalitnom olivovom oleji najprv cítime chuť olív na jazyku a potom jemné škrabanie v hrdle. Priemerný Slovák minie za rok ani nie pol litra olivového oleja. Najviac ho konzumujú v Stredomorí. Rebríček pritom vedie Grécko s ročnou spotrebou na jedného človeka takmer 20 litrov. Ľubo Fronko, televízia Markíza.